Dobrý deň, takže sme tu pri ďalšom videi. Máme tu ešte takého hostia, poďme na kraj. No, to je môj druhý tieť. Takže tu sme tu Mostokovou a ja som Lora. Ja nevieš moje meno. A môžeme ísť teraz. Potem. Hej, baleno. Najmä Splash. Čau, Snipe. Onyx. To vyšlo. Yes. A poznám tvoje stratégie. Neču mi do obrazovky. Ja nie som dostal jeden klip. Ne, zakázal som ti hrať s RPGčkom. Vera neviem, no. Nechaj ma, chcem to učiť. Ani táto ma nebaví. Chcete mi zase nájsť na jeden hit? Tak ale postihnutý. Ja sa nechcem ani kúkať. Ježiši. Á, však to tupí, jak ty slajdy. Hovno trafím. Kde si? Ja som v rade, ty si úplne zbabený. Jaj. Teda neviem. Ako sa mu nebaví. Videjko. Teda neviem. Tak sa to robí. Je sa prepadnúť tam mapu a nedať mi ani. Áno, dá sa? Opa. Antipod. Tu ma traf. Mapu, nemáš šancu. Bigarone. Ale aj tak mám kľúč a mám level up. Tak sa to robí. Granát není. Aha, je. Ideme tak. Pištolko. Ne, koľko si mal? 50. No ja som mal 50. Mačko, 4-1. Naučil sa. Ani raz si ma nezapúl. Počkaj, teraz daj kúkať. Má to mi chce trošku to mi... Jak si nájdem? Nájdem zabije. Áno! Tak to je absolútne normálna choroba.
Aby si ešte... Kudmu. Bro, som zatriboval. Ješ kosou. Koľko to má kúpil? Z ako dôvodu. Áno, 4-3. Zase máš pol. Nemajú to nejaké divné. Nemáš šancu, tak si dávaš lepšiu zbraň, že? Teda som to taká hrať, aby som nebol lepší než ty. To sa nedá pozerať. Ako lepšiu zbraň prejde, ne? Teraz nie, to je drahé. Počkaj, ja ti poradím, jak získať kľúče, daj Liu. A teraz choď do toho shooting range. Jo, chodne do... Teraz si zober hociaké zbranie a traf 5 nábojov. Ich... Áno, Aha. Čo ani nevieš trafiť to. Teraz si zober kosu. Musíš si zmeniť zbranie pri takom koši. To vyjde a to mi bude vtedy hovoriť, že? Ne, keď hráme. Do koša. Počkaj, ide do koša. Tuto, ten. Tukni na to. Teraz si vyber hoci jaké. Nepočkaj, sama. Teraz hociaké a teraz kosu. A teraz hociaké. Ja som to... Dobre, teraz si zober tú kosu do ruky. Ďalšie. A teraz 3-krát sa s ňou takto buď. Raz. Jak? Tak. To zamieríš. 2. 3. A teraz to. A teraz si zmeň zbrane. Nová tam je kôľ. Tak je tvoj dom. Takže čo? Tak. Tak. A zober si granát a teraz ho iba ho. Tak a teraz musíš ísť hrať. Tak. A teraz... A ideme po pílok. Wow. Tvoja prvá zbraň. Dobre, teraz dáme ďalšiu kolo. Ešte koľko máme času? Ešte je to dosť. Tak. Ja, počkaj, nechcem veriť. Teraz jo. Ne, takto som to nehral. Ne. To dáva double jump, ne? Okej. Hlavne, a teraz vlastne nenastavujú mierenie. Ja som sa ani neudržal v mače. Meníme zbraň. Nemá, ten luk musíte zamieriť a on bude dávať modický damage. Ja viem. Ja budem to dať na očke. Škoda. A
ťa príznem a tak budem vystavať. Hovno, ale hovno. Potie si nejaký chod. Jo, 2-1, super. Tak. RPG, je? Ale jasné RPGčko. Žiadne RPG, To je moja hra. To je tak RPGčko mi ideš hrať, aby si mi poradil, že? hovno. Poďte, Kde si? Teraz som skoro spadol mapy, poviem. Môžete ti pozrieť. Daj mi pokoj, ty tak škaredý. Ja ti potrebujem ešte raz zabiť a mám triku. Prosím ťa, nechaj ma. Bolo by to. Ne, ja ťa vidím. Nie, to je strieľať a niekde. Viem. Peťka, prosím. Nice. Dobre. Tak ja idem takou zbraní. To sa volá, že RPGčko. Ne, negatívne. To je to ruka. Ja som spadol. Ja som skočil dole. Ja som skočil dole. Ja som debil. Hlavne si mi zadali. To je moc ťažké. Týmto. No, Ale dobre, dovidenia, ja už to nebudem. Na to je preto bohužiaľ všetko. Okay.